Dnešným hosťom je Michal Paleník, ktorý je známy z extrémnych premien ako výživový poradca. Ale faktom je, že pred tými extrémnymi premenami ty si nebol až tak možno veľmi známy v tej laickej verejnosti, ale faktom je, že ty si bol známy v tej odbornej, možno až medicínskej verejnosti, pretože vzhľadom na váš produkt Plenit spolupracujete s nemocnicami, s odborníkmi v oblasti obezitológie, diabetológie a tak ďalej, v podstate všetkými tými ochoreniami, ktoré klasifikujeme ako neprenosné chronické ochorenia. Čo viedlo k teba k tomu, aby si sa začal zaoberať ľuďmi, ktorým veľakrát hovoríme, že už nie pomoci? Možno, že práve si to vystihlo, že práve to, že sú to ľudia, o ktorých akoby nebol záujem. To znamená, že ľudia sa ich boja manažovať, pretože si to vyžaduje obrovské množstvo energie, času, empatie a tak ďalej. A práve to ma viedlo k tomu, že títo ľudia vôbec nemajú nejakým spôsobom pomoc. Ja som sa viac venoval skôr tej športovej výžive alebo klasická redukcia hmotnosti, máš nejakého klienta, potrebuje schudnúť. To, čo je trendy, taký ten mainstream? Tak. Viac menej áno, ale postupne ma začali oslovať ľudia, ktorí, kde už to nie je len otázka nejakého estetičná, ale už to zasahuje do nejakých zdravotných aspektov. A tam som videl naozaj tú nesmiernu spätnú odozvu od ľudí, ktorí zrazu zistili, že sa to dá a že im prvýkrát v živote niekto povedal, že áno, dá sa to. Väčšinou sa stretávali práve s tým nepochopením, s tým nejakým odvrhnutím od spoločnosti a uzavierali sa sami do seba. A zistil som, že to nie je otázka 2-5 ľudí v Bratislave alebo na Slovensku. Čo si zistil, sa ešte dostaneme. Teraz nás zaujímal ten motív, že išlo ti o to ako keby také niečo nad rámec. Tak. Niečo, možno, že niečo, čo bežný možno tréner poradca sa bojí do toho pustiť, že si to bral ako takú výzvu? Lebo asi si sa musel veľa učiť. Myslím si, že... Tak, ako... Najskôr som si myslel, že to je len ako bežná estetická záležitosť, ale postupne, ak som komunikoval s mnohými lekármi a tak ďalej, tak som si uvedomil, že toto už nie je len medlízať, jak to tak nazvem. A vyriešite, dáte jedálniček za mesiac, je problém vyriešený, ale vyžaduje si to naozaj nejaký dlhodobý aspekt, nejakú dlhodobú starostlivosť. A tam sa mi začali otvárať nejaké také nové dvierka vedomosti, že čo všetko ešte vlastne neviem. A to ma na tom fascinovalo, že wow, že koľko týchto vecí ešte potrebujem vedieť na to, aby som dokázal zmanéžovať takéhoto človeka, tak ktorý sa pozerá ako aj do... No dobre, keď sme pri tých extrémnych premenách, pamätáš si taký nejaký najväčší extrémizmus, akým si sa stretol? Či už to môže byť telesná hmotnosť, alebo ja neviem, počet hranoliek zjedených, niečo, čokoľvek? Tak extrémne, v extrémnych premenách sú všetko extrémne prípady, to znamená, sú to všetci ľudia, ktorí trpia morbidnou obezitou, čiže tretí stupeň, ale ten najväčší extrém je vlastne Janči Hodoň. To už 280? 287,5, dokonca neoficiálne okolo skoro 300. Takže toto bol úplný extrém. Janči nebol schopný vlastne prejsť ani 10-20 metrov bez toho, aby si nemohol sadnúť. Takže naozaj tá tepovka bola 185-190 po 15 metroch. To si musel sadnúť, nebol schopný ustať vlastne viac ako 20-30 sekúnd. S tým, že sa musel opierať, niekedy sme museli prerušiť aj natáčanie, aby sme vôbec, museli sme to zostrihať jednoducho. Čiže toto bol asi taký najväčší extrém. Čo sa týka hmotnosti, aké by si, možno ty si asi aj robil nejakú analýzu jedel? Určite. A nejaký taký extrémizmus, čo sa týka prijatých kalórií, alebo však skústy? Tak čo bol spoločný menovateľ vlastne všetkých 12, tak to bolo jednoznačne sladené nápoje. A nepravidelné stravovanie. Buď to boli dva extrémy, že jedával 1-2 krát denne, popri tom milión sladených nápojov, alebo jedávali 9, 10, 15 krát denne. Že tie jedlá nepovažovali za jedlá, také tie snečky. Takže jedli v kuse. Stále, áno. Ale väčšinou to bolo, hovorím, skôr ten prvý extrém, že jedli 1, 2 krát denne a medzi tým do seba boli schopní naliať obrovské množstvo sladených nápojov. Tých energetických. Čo je obrovské množstvo? Rátaj 2 až 6 litrov kolí denne. 2 až 6 litrov kolí denne. To hovorím len o kolových nápojoch, nehovorím teraz o rôznych, si predstavte tie cukrovinky, keksiky a napolitanky a neviem, takéto veci, palendreky, čiže to boli naozaj obrovské množstva, ktoré som si ani nevedel predstaviť, že kvantitatívne sa vôbec dajú zjesť. To znamená, že keď sa robili ste nejakú analýzu, vedeli by sme sa dostať nejakým číslam, že ja neviem koľko? Jasne. 1000 kilokalórií mali energetický príjem? Áno, tak to boli naozaj extrémy. Pohybovalo sa to asi tak, že 5000 kilokalórií až 7500-8000 denne. 5000 až 7-8 tisíc denne. Bolo jeden extrém 9000, ale to už boli naozaj, že skoro to ani softver nezniesol. Čo povedať? No, dobre, a
To znamená, že keď sa na to tak pozrieš, tak najväčší problém bol to sladké? Ten cukor, to bol problém najväčší? Skôr kombinácia. To znamená, že keď už si pri tom cukre, tak väčšinou to ľúbiš skombinovať aj na základe nejakých fyziologických podnetov aj s niečím tučným. To znamená, ten rýchly zdroj energie s tým bohatým zdrojom energie. Ale problém bol cukor v tom, že oni si neuvedomovali, že vôbec tá potravina má taký zásadný vplyv na ten celkový energetický príjem. To znamená, boli tam tučné, sladké, ale tie nápoje ako keby boli úplne zabudnuté, že to vlastne nie je jedlo, to je ako keby som sa napil vody. Pitný režim. Tým, že oni sú tak strašne koncentrované, tak on sa napil, vlastne nepotlačil ten smet, ale vyvolal ešte viac tým, že je to strašne husté a zapíjal to znovu a znovu a znovu väčším množstvom. Čiže on to bral ako vodu a pri tých analýzach sa ukázalo, že to je aj 30-40% energie, ktorú prijal denne. No a však keď si si povedal, že okolo tých 6 litrov, však to je okolo pol kila cukru. Presne tak. Presne tak. To je to potom uvedomené, keď sme si to vlastne tak vysypali, keď sme im to tak názorne ukazovali, že vlastne čo si vlastne bol schopný prijať a potom prišlo takéto vytriezvenie, že aha, tak to nie je len voda. A tak nejaké čokoládky, cukričky? To bola samozrejmosť. To bolo ako oriešky. Ako žuvačky. Nie oriešky. Dobre, z takých tých tučných, ja neviem, nejaké krydelka alebo niečo? Skôr tie také kombinácie, že hamburger s ranolkami, milión tatárky a tak ďalej. Čiže on si povedal, že zemiak, taká západná pečivo, strava? Presne junk tak, food? Junk food je úplne najčastejšie. Takže nebolo by to, že by sa niekto predal brinzovými haluškami? Alebo práve tak? Že nie, práve že neboli to také tie typické jedlá, nejaké čevapčiči alebo sviečková, ale skôr to boli také, že naozaj, že sladený nápoj a do toho na večeru boom, hamburger, ranolky, tatárka, 1100. A obed žiadny. Čiže ráno káva, ciga, obed. Dovtedy sladené nápoje a na večer boli schopní prijať aj 5000 kilokalórií. Vieš, to predstaví v jednom jedle. V jednom jedle? V jednom jedle. Alebo v priebehu, povedal by som, že hodiny a pol. 3 hodiny, ako francúzsky večer. Jedno jedlo. Definujeme si. Ja jedno jedlo jem 20-30 minút, tiež on jedia hodinu a pol. Dobre, toto je fakt ako veľký extrém, čo sa týka celkového príjmu kalorického. A keby, dobre, bol tam naozaj prebytok energie. A keby si si tak spomenul napríklad, že ako to bolo trošku s vitamínmi alebo s minerálmi, že či aj vitamíny boli tým pádom prešvihnuté? Práve, že obvykle býva, že keď je vyšší príjem, tak automaticky je aj vyšší príjem nejakých tých látok dôležitých, ako sú vitamíny, minerály, stopové prvky. Ale u nich to bolo v jedno červené more. To znamená, že nutrične boli podvyživení. To znamená, žiadne vitamíny, žiadne minerály. Naozaj tých sladených nápojov to máš len kyselinu, nejaký cukor, nejaké farbiva. A v tých junk foodoch tam ako listový šalát, aj keď ich zješ 7000 kalórií a sú to možno 3 žemličky, tak to nespraví dostatočný príjem. Takže reálne mali vôbec niektoré vitamíny rozpustné vo vodách, tak mali znižené. Všetky svojím spôsobom. No, dobre, ako si spomínal, že tu na Slovensku, že oni sú ako keby tak trošku, to asi až všade na okraj spoločnosti, tým pádom nie tak veľa ľudí sa nimi zaoberá. Mm-hmm. A ste sa do toho pustili všetci asi ako celý tým. No teraz poďme na to, že na jednej strane tam bol ten extrémny príjem a vy ste ich museli nejako nastaviť. Hej? Ty si musel nejaký denný príjem nastaviť. Mm-hmm. Od čo si sa odrážal? Ťažko sa bola odrážať od nejakej pohybovej aktivity, že tá u nich bola skoro nulová. Ale na druhej strane sme sa museli pozrieť aj na tú minimálnu aktivitu, ktorú mali, lebo keď si predstavíš 200-300 kilového človeka, tak každý jeden krok je svojím spôsobom silový tréning. To je ako keby si dal 200 kilovú činku a spravil 5 krokov, to je obrovský výdaj. Ale z čoho sme sa primárne odrážali, tak boli bioimpedančné vyšetrenia, ktoré nám aspoň ako tak povedali nejaké telesné zloženia, vedeli sme si niečo vypočítať. Ale pri tejto hmotnosti ani tam nosnosť, je ťažko nájsť nejakú váhu. Aj tá nosnosť bola problém, čiže spočiatku sme využívali meranie energetického výdaja v pokoji. To sme zistili, sme nejaký pokojový metabolizmus a od toho sme sa odpichávali. Ja nám radovo vyšiel aj niekde 4,5 tisíca, 5 tisíc kilokalórií v pokoji. Čiže 4,5 tisíc? Tak. V pokoji. Hyperventiláciou, tachykardia, všetko. Áno, ale je to veľká masa. Takže už len ten samotný fakt, že na každé 3 kg tuku si telo vytvorí približne kilogram svalovej hmoty, len aby udržalo tú hmotnosť. Čiže nie je to bohovie ako kvalitné svalové tkanivo, ale predsa len tých svalov je dosť. To znamená, že čo je taká tá výhoda v nevýhode u ľudí trpiacich extrémnou obezitou, že častokrát majú aspoň dostatočné množstvo svalov, ktoré je dôležité udržať. Čiže ten výdaj, tým, že svalová hmota... Tak keď má držať tých 200 kg, tak tam musí prebehnúť nejaká protosyntéza. Presne tak. Čiže ten výdaj v pokoji bol relatívne vysoký. A potom pri tom nastavení, ak si sa pýtal, tak si predstav, že niekto má len pokojový 4,5,
No. Takže nastavím stravu na 4,5, keby som ho dal len na pokojový. A dali ste ich tak? Nie, to je samozrejme nemožné, lebo keby kvantitatívne zjedol 4,5 a dal by som mu na obed 35% celej energie a mala by tam nejaká rýža a mäso, tak by mal 16 kopčekov rýže. No toto je to, že ja si myslím, že on by to ani nedokázal, že keď človek je takú tú racionálnu stravu, tak ani nedokáže sa takto s prepáčeným vypásť, pretože nezje toľko, toľko jedla. Hej? Keby mal jesť niečo racionálne, tak asi ťažko to je. Presne ako hovoríš, práve to je to, že oni jedli neuveriteľne energetické denzitné jedlá. To znamená vysoké tuky, to znamená, že kvantitatívne neboli veľké, ale tá energia sa sústredila do menšej porcie. A tie tekuté nápoje tým, že sa trávili rýchlo. Tie sú tiež koncentrované? Koncentrované, trávia sa rýchlo, čiže sú schopní rýchlo ich prijímať. Ten pocit smedu nie je zahasený, takže stále ide do seba. Čiže by som dal to jedlo kvantitatívne, čo jedli, versus to, čo som im nastavil, tak to sú 4-5-násobné objemy. To znamená, ich nebolo ani možné dať na 4,5 tisíc kalórií. Na koľko ste ich dali? My sme ich dávali spočiatku niekde na úroveň 1850 až 2000 kilokalórií. OK, takže... Tak. Takže ste ich tak dali zhruba, že čo by mohol byť ten pokojový metabolizmus bežného človeka, ktorý nemá takú nadmernú hmotnosť. Tá žena má okolo 1500, muž má okolo 2000. Zhruba tak, takto ste ich dávali? Zhruba takto sme ich dávali, čo je samozrejme o polovicu menej ako ich pokojový metabolizmus, čo je pre mnohých ľudí ten extrémny pokojový metabolizmus. Áno, áno, ale väčšinou sa hovorí, že musíte ich dať maximálne 500 kilokalórií poď alebo nejaké malé množstvo, ale to sú tie aspekty, ktoré vidíte, až keď s tými ľuďmi pracujete, že to je síce pekné, to hovorí nejaké tabulky, ale reálne kvantitatívne ten človek nie je schopný to zjesť. Oni dokonca na začiatku, pán Palenik, my nie sme schopní to kvantitatívne zjesť, tak ešte sme im museli ísť nižšie, pretože kvantitatívne neboli schopní zjesť takú zdravú potravu. Ako keby stravu. Tú inú stravu, tak, tú menej deznú, kde bolo lacie vlákniny asi a tak ďalej. A to nebolo žiadne, že sa živili na výhonkoch batatov alebo neviem. Ale to boli klasické jedlá, oni mali segedinský guláš, trošku zdravšie urobený, miesto plnočnej smotany, nejaký polotočný jogurt, kapusta, OK. A už tieto kvanta boli pre nich obrovské, čiže pre nich to bolo strašne príjemné zistenie na úvod, že vlastne my sa najmä do sytosti chudneme. Takže oni nemali pocit, že musia obžírať stenu? Presne tak, tam tieto pocity vôbec neboli. Napriek tomu, že ste im, 70% znižili energetický príjem. Presne tak. Boli výnimočné prípady, ale to skôr pozostávalo s tým, že ich telo bolo zvyknuté na nejaký dlhodobý príjem cukru. Tak napríklad tie sladené nápoje sme ich nemohli hneď zobrať, ale napríklad sme ich nahradzali menej, takým menšie zlo to nazvem, takže tými sladenými nápojmi bez cukru napríklad. Nie je to žiadna energetická či nutričná bomba, ale na druhej strane trošku to uhasí ten pocit smedu, ktorý postupne im prechádzal, pretože na večer už mali dostatok energie na celý deň a nemali úplne rozhádzanú stravu, ale fungovalo to. A keby si tak zhodnotil, čo sa týka napríklad pomeru živín, že zhruba ako ste sa pohybovali, sacharidy, tuky, bielkoviny? Tak, vzhľadom na tú kvantitu sme nešli do úrovne, že niekde 60 sacharidy, 20 tuky a tak ďalej bielkovina. Vlastne. Museli sme ísť nižšie. Tým pádom, že vlastne gram bielkovina a sacharidov obsahujú asi 4 kg a tuku asi 9, tak my sme museli ísť vyššie v skutočnosti s tými tukmi paradoxne, ale s tými zdravšími formami, to znamená orechy, ryby. Vyššie znamená čo? To znamená, že tá úroveň bola, keby som spravil taký prierez celého dňa, tak sú boli niekde na 35 až 45% sacharidy. Väčšinou to bolo okolo 40, čiže bol tam ten sacharidový gradient a či sme išli viac ku večeri, tak sa znižovalo, ale v priemere to bolo asi 40% sacharidy, tie bielkoviny boli niekde na úrovni 20-25 a ostatné boli vlastne zdravé tuky. To sme samozrejme priebežne trošku menili. To by aj kvôli pocitu plnosti, respektíve sýtosti? Práve, že sýtosť bola paradoxne najmenší problém, ktorý som pri tej strave mal. Ja som mal opačný problém a síce to kvantum, že museli zjesť. Čiže pre nich bol problém kvantita, presne tak. Čiže ako sa hovorí, že potrebujeme trošku stiahnuť tomu človeku, žalúdok ho má veľmi roztiahnutý, tak paradoxne tu som sa stretával presne s opačným problémom. Že pri tých úplne extrémnych veciach, keď ten človek má ten pokojový výdaj tak obrovský a potrebujete mu znižiť tú stravu a zníženie znamená 2000 kilokalórií, čo je kvantitatívne veľmi slušné jedlo, tak nie je problém roztiahnutý žalúdok, ale problém aj to vôbec do seba dostal. To znamená, my sme dokonca museli ísť trošku vyššie s tými tukmi, lebo sú denzitnejšie, zdravými formami, aby vôbec to kvantum bol schopný do seba dostať.